Malika, poviete mi, prečo toto robíte? Veď je to vaša dcéra, preboha! Doktor Martiniak, nevyskakujte tu, my sme spolu husy nepasli. Vyskakujem, pretože je to strašne nespravodlivé. Keby sa jej páčili trebárs aj kamene, kto ste vy, aby ste do toho hovorili? Jej matka, s dovolením. A pokiaľ viem, vy deti nemáte. Tak viete čo, keď ich budete mať, tak príďte a pohovoríme si o výchove. Ja deti nebudem mať nikdy, aby som raz nedopadol tak ako vy. Čo? Dobre, poviete mi, prosím vás, čo sa tu deje? Nič. Hedele, zbávali, keď sa to nepáči. Počúvate, toto je prudko. Osobná vec. Tak by bolo fajn, keby ste to nevykrikovali po celej nemocnici. Ale Valika, tak sú predsa veci, ktoré na deťoch vieme meniť a potom sú veci, ktoré meniť nevieme. Ja dúfam, že si uvedomuješ, že Heňa sa takto narodila. A ja neviem, nemáme náhodou naše deti milovať presne také, aké sú? Tak ja neviem, odsudzovala by si ju za to, že má blond vlasy? No presne. Dieťa je proste dieťa. A rodič je rodič a brat je brat. Ako sa ty chováš k svojej matke, ha? A k svojmu bratovi? No tak ma nepoučuj! Ale to je predsa úplne iná vec. Ale aká je tá matka? Pozrite sa, jej je úplne jedno, či sa Jakubovi páčia. Chlapci alebo dievčata, hlavne aby bol zdravý. Je svojmu synovi absolútne oddaná. Isté, tomu jednému. A čo Noel? Celý život na teba kašle. Prepáč, pozrite sa, chlapci, je to takto. Nie každá matka dokáže milovať svoje deti narovnako. Je to proste tak. Takže odteraz mi dajte pokoj, dobre? Zmiznite. Preč? Nechajte ma robiť. Čo?